takisto ako minule. Cez brzdu. Takto. Pekne. Korene sa vyhnúť. Toto je Alcatraz Illegal. Druhá jazda. Prvú som radšej nedával na YouTube, lebo sa bola prvá. Takže preto sa neobjavila na mojom. Opa! Bože môj. Chcem ten skok dať. Chcem ho, nechcem ho. Tak. Ustal som ho. Či ho aj bicykel ustal. To ma zaujímalo. Ten bol krásny. Trošku ma vytriaslo, nevadí. Kokos, to sú také nenapadné koreňavité skoky, že ono to nevyzerá. Ježiš, toto je raj pre selpera a peklo pre HTčka. Ale keď všetko ide pekne cez nohy, tak sa to dá. Tak to troška šlapnem. Zase troška dole. Že hore, no. Hore som už išiel. Normálne, tamto sú tie bike parky lepšie. To zase troška šlapneme. Treme ruky. Čauko. Dobrý. Dobre, bez reakcie. Nevadí. Nerobím si z nich nič moc. Len tie posledné skoky neviem, či chcem úplne skákať. Aby som bol úprimný, nechcem. A však skúsim. Za pokus nič nedám. Takto klopka. Opa. Skoro ma vypadalo. Fajne to tu vytrasí. Ja si idem pekne cez brzdu. Nechcem nič riskovať. A i tuto nechcem nejako extra risk. Dobre, obrzdil som. A ja som to pekne zišiel.